Čaute všetci, dnes tu máme novú hru a to je Grand Adventure 2. Je aj jednotka, ale my dnes hráme dvojku. Ako ste si už mohli všimnúť, je to lyžiarska hra. Máte v nej rôzne challenge, rôzne súťaže, potom tu viete tu robiť skoky, triky a tak. Spočiatku to vyzerá dosť náročne, ale keď sa do toho dostanete, je to veľká zábava. Poďme si najprv ukázať, čo tu je a potom si to aj zahráme a vysvetlíme. Ako prvé je tu táto mapa, na ktorej vidíte, kde ste skočili najlepší skok, najdlhší skok, potom kde ste najviac, kde bola vaša najhoršia zrážka, kde ste vy. Vy ste označení ako tento lyžiar. Potom tu máte rôzne vleky. Vleky si odomkínate pomocou trikov, ktoré skočíte a súťaží, ktorých splníte. Ja som teraz v Rakúsku. Máte tu aj iné lyžiarske strediska, ale tie sú za platenú verziu hry. Není to drahé, stojí to okolo 8 €, ale ja som si to nekúpil. Potom tu máme tento teleskop. S ním sa viete kúknúť na hociakú časť mapy. Potom tu máme toto, tam vidíte tú platenú. Ako tu si môžete kúpiť tú platenú verziu hry. Ešte nesmiem zabudnúť, že si tu viete zmeniť. Ja som teraz lyžiar, ale viete tu byť aj snowboardista. To sa nachádza v tomto backpacku, ktorý si tiež musíte odomknúť. Tu vidíte, teraz som lyžiar, viem byť aj snowboardista. Máte tu rôzne veci ako palice, bundu, oteplovačky, čiapku, okuliare, to isté len bez palíc. Máte aj pri snowboardistovi. To si viete kúpiť za dajaké body, čo tu nazbierate. A už si to poďme zahrať. Takže rozhýbeme sa tak, lebo teraz stojíme. A keď rozhýbeme sa tak, že budeme búchať, ako stláčať tie paličky, čo tu vidíte, tie dve. To máte aj v normálnom lyžovaní dve palice. A ešte skôr sa rozhýbete, keď ich budete posúvať doprava, doľava. Teraz už ideme dole kopcom, doprava ideme pravou paličkou, doľava ľavou. A takto to funguje. Ako prvý skok si ukážeme backflip. Tento snehuliak vás zrýchli, ale ako prvý skok si ukážeme backflip. Ten urobíte, že zatiahnete tie paličky dozadu. Ako ďalší skok si ukážeme 360. To urobíte, že obidve paličky potiahnete buď doprava, alebo doľava. Teraz si ukážeme, ako zabrzdiť. A to urobíte tak. Toto sa mi nepodarilo, to som sa iba otočil. Zabrzdíte tak. Takže jednu paličku potiahnete doprava a druhú doľava hneď doprava. Potom ako urobíte kosak. Keď neviete, čo je to kosak, je to taký trik, čo vám idú lyže od seba. To ste mohli teraz vidieť. To urobíte tak, že jednu paličku potiahnete doprava a druhú doľava. To viete urobiť skoro všade. Potom tu viete preskočiť aj plot, aj rôzne sieťky. Máte tu veľa tých ramp, čo je extrémne dobré, lebo sa tu nikdy nenudíte. Takto viete nasadnúť na vlek a keď budete držať prst na obrazovke, tak pôjde tá lanovka hore rýchlo. Keď nebudete držať, pôjde pomaly. Mňa tá hra dosť baví, hlavne teraz v zime, lebo na leto sa to veľmi nehodí táto hra, ale na zimu je to fakt super. Určite skúste a keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a koment. Čaute. Goodbye.